Takže nazdar, já vás tu vítám u nasledujúceho partu Minecraft Beta 1.5, Minecraft Haunted a ako ste si mohli všimnúť, tak no proste takto. Ja som stratil save záhadným spôsobom. To som už komentoval predtým, ale takže začneme nový svet, ale toto bude epický let's play. Dáme, že seed 555 555 create new world a teraz neviem, že či je toľko hejterov na svete, alebo to mi robia na schvál moji akože priatelia na Skype, ale to akože no takže počkať, tak dobre, zmenili sme render systém a môžeme si nájsť nejaké drevo a po malom strihu som pustil nejakú hudbu, dúfam, že vám to nebude vadiť, ale to je jedno. Žiadne drevo. Žiadny strom. What the fuck? Himself? Hammer. A Hatters gonna Hatte, no. Proste Hatters gonna Hatte. O čom to kecáme, no. Haters. Proste, no comment. Mám začiatok nový. Čo mám rozprávať? No. Getting wood, what the fuck? Už mám 7 dreva skoro, 8 9 a dole 10. Áno, 11 dreva bude. 10, 11. Dobre. Hej, ja môžem zabiť nejaké to nejakú svinu. Poď sem. What the fuck? On si to vôbec nevšíma, že poď sem. Hej, what the fuck, ale teď ho zabijem tým saplingom. Hej, poď sem. Oh, nice. Dobre, tak ja idem do tej jaskyne, čo som predtým akože uvidel. Hej, ja potrebujem aj vlnu. Takže, nice. No, poď sem. Hej, poď sem. No, poď sem. To stačí, no. Takže máme potrebný materiál na základy. Respektíve na... Proste bez toho sa nedá. Hej, tak ale... neviem, možno tam to bolo. Hej, tak ja neviem. Skúsim ísť dole. Tu to bolo, no, tak dobre, super. Tuto sa mi zdá, že 4. alebo 5. part. Alebo ja neviem. Asi. A tak. Keď si rebel. Hop. What the f... Hej, ešte potrebujem 2 3 4 6.
Uhlie, tiež patrí medzi najzákladnejšie, alebo pretože, hej, tam je železo, super. Železo sa hodí vždy. A ešte potravu, ale podľa, hej, tam je uhlie. Super, už. Hej, tak to bol reflex, neskutočný. Dobre, to je jedno. Aspoň jedno uhlie, no, na torče. Dvakrát uhlie, no, to je veľa, ale... Jej! To je veľa. No tak užijeme drahý ten cobblestone. A ja sa zrobím torče, pretože nebude nič vidno na YouTube. Hej, a tak to je epické, čo teraz poviem. Mám neskutočných 3 odberateľov, čo je super na jeden deň. Sice, no, ale je to super. Potešilo. Každý odberateľ poteší. Ja to nepočítam po desiatkách, alebo tak. To počítam po jednom a fakt je super, keď niekto ma odberá, alebo každý odber poteší, že? No, ale nikdy ich není dosť. Čiže niekto je závislý na tom, ale ja to neriešim nejak. Tak si zrobím, hej. Hejdi. To je nejak dosť toho bytu. Tak. Ding. No. Kde to dáme sem? Dobre. Dvere a môžeme začať kopať v off screenu, alebo môže byť aj tak. Tak. What the fuck? No. Podľa mňa môže byť. Toto tu zbúrame, nechceme. Koľko toho máme? 16. O, tak to je. Hej, tak ja mám sound. What? Keď ma nebude počuť, tak fakt sorry. Ja to nejak spravím, ale to je teraz jedno. A tak počkať. Nice. Tak. Tak. Takto. Urobím peknú. What? To je akože sand? What the heck? To je bug. Sice je to zabugované aj v 1.7, aj v 1.8, sa mi zdá, ale teraz to nebudem riešiť a ja si tento save nejak uschovám, akože .minecraft nejak ho uschovám poriadne, pretože ja som ho len tak akože tam na plochu, a sa to nejak zrobilo a ono sa to neuložilo a nastal fail, a takže
Takže budú nové party. Bude, lebo počkať, ja teraz neviem čo robím, ale sa mi zdá, že epizóda prvá a príde 10, každá epizóda bude mať nejakých 15 partov, alebo 10, neviem. Zas nechce sa mi toľko natáčiť, pretože nemám čas. Aj dneska som nemal čas. Teraz som trošku let's play. Hej, tak to je fakt málo uhlia, hej, ale 4 uhlia, tak to je rekord. Tu nie je nič. Slnko, takže už asi zachádza. No nevadí, ja tu... sa bojím vod. Hej. Milena RLP, no. Milena RLP, niekto mi písal na Skype, že what? A teraz akože... Aha. Niekto mi písal na Skype, že mám priblblé meno. Akože what? Haters gonna hate? A prečo nie? Akože Milionér LP je celkom v pohode, no. Ja to nebudem nejak moc riešiť. Neviem, aké hry chcete. Akože ktoré hry aby som natáčal, pretože ja nemám veľa hier, ale keď dáte nejaký dobrý tip, alebo sa pozriem na nejakých let's playerov, dám odber a tak. A ešte som chcel akože povedať, že nerobím sub for sub, takže niekto keď mi napíše, že dej odbier, ja som ti dal taký, hej dej mi odbier, prečo nedáš, ruším odbier. No tak ale, what? Akože toto nebudem veľmi riešiť, lebo sub for sub, ignore blok, go to fuck a ignore. Takže na Skype to isté, takže ja to nejak nebudem moc riešiť, ale sub for sub, nope. Ten, kto chce sub for sub, nech si sub for subuje nejakého Burian Libora, ale mňa Burian Libor nezaujíma, takže mňa Burian, alebo čo to je David Rohuš, alebo kto to je, proste nejaký let's player, hej čo, má 1000 idej a má 300 odber, akože no comment. A je tam nejakých, neviem koľko, nebudem hovoriť. Ale ja to nebudem nejak riešiť nejakého Davida Rohuša a neviem koho, ale proste pochopte to, že ja sub for sub nebudem podporovať, lebo napísala mi nejakí 5 ľudia ma napísali za jeden deň, že dej mi sub for sub, že a som sa pozrel na ich kanál, majú tam kanál 3 roky a majú sotva 12 odberateľov, akože 12 odberateľov, ale tak za 3 roky to je trošku málo, ne? Ale sub for sub nerobím, takže nepíšte mi ani súkromné správy, písali mi nejakí dvaja, že dej sub for sub, ale ja sub for sub nedám. A niekto sa bude pýtať, že prečo keď som toľko o sub for sub, tak preto, lebo nemám o čom kecať, dajte príklad, alebo ja viem, že, alebo ešte toto som chcel povedať, že ten, kto mi napíše, že prečo dávam, čo to je, zablokovať komentáre a tak to dávam preto, pretože HT zgodná HT a no koment, proste pozná to každý let's player, proste